Búrka, ktorá sa v noci prehnala šalou, napáchala veľa škôd. Na Rímskej ulici dokonca vyvrátila polopodzemné kontajnery. Tie boli v mestskej časti väčšia osadené v minulom roku. Búrka napáchala veľké škody aj v našom regióne. V šali sa oprela do novoosadených polopodzemných kontajnerov. Podľa predbežných informácií kontajnery zo zeme vytlačila spodná voda. Mestská polícia miesto ohraničila páskou, aby neprišlo k úrazom. Z dôvodu vyplavenia kontajnerov na Rímskej ulici mesto operatívne pristaví na zber z mesového komunálneho odpadu 3 kusy 1100 litrových kontajnerov. Žiadame obyvateľov, aby na zber triedených zložiek použili kontajnery na najbližších stojiskách. V súčasnosti zisťujeme podrobnosti, udalosti a zabezpečujeme odstránenie následkov prudkých dažďov. Šala nebola jediná postihnutá oblasť. Búrka svoju silu ukázala aj v okolitých obciach. Futbalový štadión v Hornej Kráľovej leží celý pod vodou a niekdajší potôčik pripomína skôr rieku. Okolité domy boli zaplavené a hasičský zbor pomáhal obyvateľom obce odčerpávať vodu z ich pivníc a dvorov. Už druhým rokom to tu máme takto. Bývame tu 12 rokov, ale dvakrát sa nám to stalo. Nevideli sme zatiaľ nejaké riešenie, malo by sa to riešiť, písala sa petícia, nevieme, kde skončila. Nejakú odpoveď sme nedostali k tej petícii vlastne a uvidíme, ako sa to bude riešiť po dnešnom dni. O tých pivnicách u nás bolo taký 1,20 m vody. Obec v pondelok vyhlásila tretí stupeň povodňovej aktivity, ktorý bude trvať až do odvolania. S našimi otázkami sme sa snažili osloviť aj starostu, s ktorým sa nám z dôvodu krízovej situácie nepodarilo stretnúť. Dominika Bohunická, Televízia Krea.